Dobré ránko, dámy páni. Práve je 8 hodín. Prednedávno som sa zobudil. Som spocený jak pes. To vám poviem na rovinu. Celú noc som sa tak spocil. Asi 3-krát som sa zobudil. Spať sa mi nedalo. Nemal som žiadny sen. Ak sa aj vám nedalo zaspať poriadne, tak napíšte do komentáru. No a prečo vlastne dočím dnešný vlog? Dnešný deň by som chcel tak trošku zvlogovať, aspoň tak čiastočne. Jednak vlogy teraz fičia, takže budú money a ešte uvedomil som si, že som nenatočil to video, ako si hádžem kybe ľadovej vody na seba a dneska to urobíme. Dávam ešte nejakých kamarátov, ktorí mi s tým pomôžu natočiť a hlavne s tým prostredím, ako to ešte upraviť, lebo nechcem to robiť vnútri a vonku ešte potrebujem niečo porobiť, aby som tam mohol vyliať kybel na seba, lebo není tam žiadne miesto, kde by som to mohol urobiť, takže to by sme museli ešte nejako poupratovať. A tak bude to sranda a ja vám prajem príjemný zážitok z tohto videjka. Pani, práve som zistil, že zase nám nejde internet. Toto je väčší problém u nás doma, že youtuberský net. Vždy, keď sa snažím streamovať, alebo keď sa snažím niečo vydať, tak buď mám strašne veľký ping, alebo vôbec nejde internet. Toto je problém. Aj milé, keď som streamoval 3-krát a to posledný krát streamoval Grol za mňa cez jeho počítač, ale na môj kanál. Posledný krát, keď som míral ping, som mal, že 341 ms. Kill me, please. A teraz vôbec nejde internet. Úplne to vypadlo, nič tu nefunguje, takže nemôžem ani žiadne videjko uploadnúť. Je mi to ľudo. Ľudo nie ľudo. Taký mám život, no čo? Ozvem sa vám, keď budem mať niečo zaujímavé na robote. Dneska sa zdravím na lavačku. Hej. Jedno. Okay. Teraz takú lavačku sa zdravím, ako čura. Dajte mu odber. Netočím. Otázka číslo 1. Si pripravený? Áno, som ready. Pomená to, som strašne hypovaný. Kapa. Dobre. Toto je youtuberová sestra. To je youtuberov pes. Toto je youtuberov kamarát. Aj toto je youtuberov kamarát. Toto je youtuber. Dobre. Tomáš, zakladaj si dobre uľaviť. Počkej. Tak to není ani studenie, Tomáš. Nevadí. Tomáš, začne sa zvýšiť ďalšie. Takže, dámy a páni, Tomáš sa ide obľať vlastným močom. Ktorý je z neviem aké dôvody presvitný. Veľa piješ vody, to je zdravý močka. Ok, máme to tu, vodička, prvý kyblík máme hotový. Ako je vidieť, sú to ešte kúsky ľadu, takže neklame mne, nie je to horúca voda. Z posledné kúsky ľadu, čo tu plávajú, bolo ich to mnoho viacej. Restrihu sa rozpustili, ja to nemôžem, nekamerujem všetko, to nie je live stream. Keby to je live stream, tak dávajte celý priebeh toho, ako to prebieha. Dobre, dámy a páni. Ideme na to. Tomáš je pripravený. Počkaj, spravím stojku, či jak sa to volá. Mlínsku stojku. To budeš potrebať prvé dýchanie. Nový výrok dnes nie, že prvá pomoc a prvé dýchanie. To sa volá mlínska stojka. Mlínske koloso dám za 500 odberateľov. Dobre. Je to studené? Fú. Celkom dosť. To je skoro jak naša voda v bazene. Bazne, ale. No. Môže byť. Keď môžeme na to, správať sa, kedy budeš ready, ty. Tak na 3. 3. To som suchý. Ďakujem vám. Si mu oplachol hrvat fajný. Vysko som spokojá, nemusíš. To si mu mal na hlavu hodiť aj s tým kýbelom. Nevadí, druhý pokus bude lepší, že? No, to bude spredu. To sa zlepšíš. Obývaš ma? Radšej nie. Takže, môžeme. Môžeme? Tomáš je pripravený, to je vidieť na ňom. Yeah.
Toto znamená, že sa mám viacej snažiť vo Fortnite a už si nemám nikoho volať do videa, s kým uzatvorím nejakú debilnú challenge. Mhm, na budúce sa oholíš. Toto je ponaučenie, presne tak, za 1000 odberateľov si dám vlasy na rúžu, pokiaľ bude tých 1000 do konca leta. By the way, to bol môj challenge, že? Kedy, oficiálne končí leto? 20. septembra, tak nejak. Dobre, tak od 20. septembra, ak dáme 1000 odberateľov, tak budem mať rúžové vlasy. Oh, yeah. Ak nie, tak nebudem mať rúžové vlasy. Majte sa, prajem krásne čišok dňa. Kam ideš? Dobre.